Čaute milí diváci, tu je Juroslav a dnes vás vítam pri novom videjku, kde som v Trenčine a idem toto dobiť. Takže je tu Peugeot 1055, Peugeot 1061 a Arcanine 1592. Takže proti hentomu niečo elektrické by sa nám hodilo. Niečo elektrické, čiže dáme tam Sparkyho. Potom ešte, čo tu mám, také Electabuzz. A proti hentomu by sa nám hodila tak Seadra a Vaporeon. Ideálne, čo si aspoň ja myslím. To bude také najlepšia kombinácia. Nebudem to točiť celé v podstate, lebo by to bolo veľmi dlhé. V podstate natočím iba taký kratučký prestrih, alebo iba tento prvý súboj a ostatné nechám tak. Dobre, dobijeme tu nejak 2-3 gymy, podľa toho, ako to bude na videjku. V podstate už som jeden dobil, ale som si uvedomil vlastne, že to môžem aj natočiť rovno. Tak som to aj natočil. Teda teraz to natáčam. Dobre, Peugeot je dole. Je 8:45, čiže ráno, čiže som musel vstať trošku skoršie, aby som sem išiel. A to nevadí. Dobre, Electabuzz, s tým som nebojoval už veľmi dlho. Ale viem, že má dobré útoky. Uhni sa, ne, on sa neuhol. Aj dobre. Thunder. Dobre. Fú, toto nechcem, ale toto nechcem. Mne to buglo. Seadru nechcem proti tomuto. Ne, to nebude dobré. Zas proti Arcaninovi. Nevadí, no. Tak poď, Peugeot je dolu. Ten ma nedal. Tak teraz Arcanine. Fú, to bude ťažké. To bude poriadne ťažké. Aspoň špeciálny útok nech použijem. Tak, a zobralo mu to niečo, super. Arcanine je dosť dobrý Pokémon, čiže to nepôjde tak ľahko, ale Vaporeon by ho mal dať. V podstate touto hydropumpou by mu malo dosť zobrať, áno, presne tak. A teraz by to malo byť dobré. Prečo ešte není po ňom? Čo? Jak to? To není možné. Dobre, Rhyhornov špeciálny útok. Bulldogs. Tak, jak to, že ešte není po ňom? What? No dobre, už je to. To trošku buglo. Tak už sa natáča 3 minúty, čiže to je dobré. A dávam z toho iba nejaké skrátené zábery. Bam. Poďme. Takže posledný súboj proste. Teraz ho musíme rozdrtiť. Tak, poďme. Takýto kratučký prestrih tu bol. A viem, že táto séria sa vám veľmi páči. Sú na nej pozretia 80 pozretí, čo je veľmi veľa pre mňa. A aj lajky, čiže rozhodne očakávajte takéto diely. Fire Blast, no. OK, dodged. On ma dostal. To je jak možné, nevadí. Dobre, Vaporeonik. Tak, poďme. Tak, posledná hydropumpa a je dole. Dobre, takže čo sem dáme? Tak Uvin, gymová prestíž na 0. A dáme sem niečo silnejšie, ako je Hypno, trebárs. Dáme sem Hypna. Tak a uvidíme sa pri ďalšom gyme. Tak a sme pri ďalšom gyme, ktorý je celkom dosť našlapaný. Je tu Kingler 703, čož nerobí problém ani tento Wigglytuff, ani Vaporeon, ale je tu Lapras 1881. Takže neviem, ako to zvládneme. Najlepšie sem dať tohto a proste pôjdeme so všetkým, čo máme. Tých najlepších. No v podstate môže byť vodný proti vodnému, to nie. 1019 tam dáme. Takto by to mohlo ísť, ale keďže ja nemám revivey, tak budem musieť hneď ustúpiť potom, jak budem mať málo života.
Čiže poďme na Kinglera. Super efektívny by som mal byť proti nemu. Nie som, to nevadí. Tak super, poď. Aktivuj super útok. X6er dodged, OK. Tak. Poď Kingler, musíš byť dolu. Tak, ešte jeden super útok a si dole. Dobre, Kinglera sme dali. Pidgeota budeme musieť vymeniť o chvíľu. Dobre, zatiaľ sa neprekazuje nejaké moc útoky, že super efektív alebo také, to sa zatiaľ moc neprejavuje. Tak, dobre, ale už bude treba vymeniť. Aj o chvíľu, ešte jeden použijem. Tak, a ja zatiaľ vymeniť za Sparkyho. Ne, to nebolo zrovna dobre. Tangela. To bolo celkom dosť na nič. To bolo na nič, no. To som si ho mohol dať radšej nechať zabiť. Nevadí, tak poďme. Solar Beam. Tak aj po tebe. Dobre. Fuj, ale to bolo hrozné. Hneď mi ho zabilo Tangela. Super efektív. Jos, ideš. Inak toho Vaporeona mi je ľúto, lebo neviem, či to dáme vôbec. Neviem, či to bez neho dáme, akože. Alebo keď tak úplne je ťažko. Ne, on mi ho zabil, to som nechcel. Tak, poď. Poď proste, musíš ho dať. Poď, buď on teba, alebo ty jeho. Kto z koho? Ideš. Ne, prečo môj? Ne, už mi traja skapali. To nie, no dobre. Už len Lapras, čiže traja sú dolu, troch ešte mám. On je proti mne super efektívny, to sa mi nepáči. Tak Solar Beam a zober mu to 300 miliónov. Ne, on je po mne? What? Ne. Ďalší Parasect. Poď, daj ho. So všetkým, čo máš proste. Ne, Blizzard, uhni sa. Ne, to som nechcel. Teraz je po mne. Posledný Pidgeot. Ne. To sa mi nepáči. Ja ťa ale dám, Lapras. Počúvaj, bude po tebe. Ja ťa dám. Dnes ťa dám, keby mi to naťahuje tie super útoky. Ne, mne to nechce dávať tie super útoky. Ten na nič Blizzard, no, aj po mne. Že ja som sa uhol. Ne, neuhol. Škoda, no. Nevadí, takže sme znížili aspoň gymovú prestíž o 1050. A uvidíme sa o chvíľu. Čaute, takže skúsime to ešte raz. Ešte raz to skúsime proste. Ešte raz a teraz aj úspešne. Proste, lebo my to dáme. Tak som super efektívny. To trebalo od začiatku, proste Tangelu. Tangelu to chcelo od začiatku. Tak, poď. Tak daj ten Solar Beam a bude po ňom. Proste teraz som sa mega naštval. A bude po nich. Poďme, Wigglytuff. Si mŕtvý, Wigglytuff. Si mŕtvý, inak už mi došli revivy. Takže celkom na nič. A keď mi došli revivy, tento bude mať ten Hyper Beam za chvíľu. To viem na 100%. Hyper Beam, uhni sa. Však tam bolo dodged. Nevadí. Sparky. Ideš. Poď, Sparky. Ideš, sundaj ho. Thunder, poď. Sundaj ho. Dobre, dali sme ho so Sparkym, tak už len Vaporeon a Lapras. Laprase, ale ne. Tom tak sa povie webshow, tak vidlácky, že Laprase alebo tak. Dobre, poď. Musíš ho dať. Poď. Tak poď, Thunder ešte. Ne, prečo? Hydropump. Dobre, dodged, ne.
Ne, prečo som to zmenil? Ja som blbý. Ale je proti mne not very effective. To sa mi páči. Dobre. Tak. Dobre. Dali sme to. A už iba Lapras. A bude to. Toto videjko bude trošku dlhšie teda. Ale to nevadí. Dobre, zobralo to niečo z Laprasa. A my ho proste dávame trochu. Ale on má veľa CP, Pidgeot. Tak. A Blizzard je po mojom už, ne? On sa uhol. To je dobre. Tak. Tak, načítaj super útok. Konečne to ide načítať, aspoň čosi. Tak, načítaj, ale teraz sa nám darí. Vyštartovali sme s tou správnou Tangelou. Teraz mám iba jednu, ale akože správne sme vyštartovali. Venomod, on je proti mne super efektívny, nevadí, za chvíľu bude dolu. Či chce, či nechce, môže byť proti mne aj super efektívny, ale za chvíľu je... Ne, uhni sa. Tak, posledný útok a je dole. Tak, dali sme dobre Čo? On ešte není dolu. Tak posledný útok teraz a je dolu. Tak, dali sme ho. Tak. A uvidíme sa, keď tam niečo dosadím. Tak, ja som tu zas s posledným, čo ho už dám. V podstate je tu už len jeden. Som level 22, čiže mi dalo revivey, čiže je úplne úžasné. A dorazím už iba tohto Laprasa a bude to. Vidím hore, že Majspro pridal koment na videjko, takže si ho musím hneď aj pozrieť. Potom, hneď čo toto dobijem. Nestihol som sa uhnúť s tým mojim Sparkym, čiže Jolteonom, čiže to bola chyba. Vedľa tu hranie jeden Pokémonov, čiže jak mi to sem dá, tak ma porazí. Možno aj nie, možno nehrá Pokémonov. Nevadí, dobre. Tak je dole. Konečne som ho dal. A to stálo veľké úsilie. Tak teraz dohylujem Pokémona. Hyper Poison, Pidgeot. No. Ne, dobre, už som sa zlakol, že to buglo. Biele, podpora a najsilnejšie je tento. Dosadili sme to a dobili sme dosť našlapaný gym. A ak sa videjko páčilo, dajte like, odber a čaute.